Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Čaute, ja som Sara, ale veľa z vás ma pozná pod menom Smusiata. Mám 24 rokov a som študentom Technickej univerzity v Brne a venujem sa posledné 2 roky tejto kráske. Kúpila som si ju pred 2 rokmi, asi na začiatku leta, s tým, že to trvalo tak pol roka, kým som vôbec nejaké takéto auto našla. Snažila som sa v prvom rade ho zobrať zo Slovenska, ale prehľadávala som Poľsko, Maďarsko, Nemecko, všetko. Všetko, kde sa myhla nejaká Miata, to som mala skrátka prekúkané. A kúpila som ju mimochodom z Martina od pána, čo mal asi 70 rokov. A bol to veľký šéfko, akože ten náš deal, alebo teda tá dohoda bola asi taká, že ani jeden sme neodišli odtiaľ spokojní, takže myslím, že to bola dobrá kúpa. A za tie 2 roky som sa nepohla úplne že ďaleko, ale snažím sa. Tým, že som študent, tak je to celkom také pomaličké. Cesta k Miate bola celkom dlhá, nakoľko úplne som nechcela hneď JDM auto. Keď som tak začínala poukokovať po autách, tak to bol práve FR-kový Leon druhej generácie, lebo mal môj otec a strašne sa mi páčilo. Potom, ako som si našla priateľa, tak on ma tak uviedol do JDM aut, on si krátko potom kúpil 370 Z, na ktorom som sa učila šoferovať v podstate hneď po vodičáku, alebo teda po vodičáku som mala dlhú prestávku a to bolo moje prvé auto, na ktorom som jazdila a celkovo sa mi zapáčila tá JDM kultúra. A potom som chcela namiesto Leona Celiku, tú 7. generáciu, čo mi všetci hejtovali, že prečo chcem to auto, lebo nie je moc obľúbené. A tak nejak som už začala pozerať, že čo sa dá aj upravovať, už tak som sa do toho ponárala a zrazu tam vyšlo toto a že nie, to vôbec nechcem. Ešte som sa smiala dokonca kamarátovi, že prečo chce dvojmiestne auto. No a potom som do toho padla nejako úplne náhodou. A začal celkom boj. Tým, že, jak som spomínala, trvalo to pol roka, tak ja som ich obpísala cez, podľa mňa, že 50. Hoci kde v Európe sa myhla, tak tu som napísala, zistila všetko možné. Na Slovensku som ich bola pozrieť asi 7. A neraz som, normálne, že plakala, hej. Lebo vždycky to bolo také, že najprv mi neodpísal, potom mi odpísal, že sme boli dohodnutí, ale zrazu ju predal, lebo niekto prišiel skôr. Potom sme boli dohodnutí a on si to rozmyslel. Potom už som pomaly auto mala prepísané na seba, ale on, že vymenil som ho za Jeep Wranglera a ja, že prosím. Takže nejak som ani nedúfala, už som si povedala, to bolo presne pred tým letom, že kašlem na to, že kúpim ju zase na zimu. A potom mi zrazu len prišla SMS-ka, v nej fialové auto, že už sa teším do Trnavy, vraj je tam fajne. Prosím. Tak som zavolala na to číslo, že čo sa teda deje, že nejak som to nepochopila. A no, ja som počul od kamaráta, že zháňate auto a že mám jedno na predaj. Tak super, hneď na druhý deň som letela do Martina. Bola to teda 1.8, vtedy mala nabehaných 140 000, čo bolo úplne že krásne. Čo sa týka hrdze, tam bolo úplne že minimum, tak to bolo pre mňa ako brutálny deal. A hneď som ju brala. A potom už išlo všetko ostatné vlastne. Tak s úpravami som v podstate začala ešte dávno predtým, ako som mala auto, tak už som mala normálne vyžlísť veci, že čo na neho pôjdu, hneď ako ho kúpim. A tak asi ma k tomu najviac inšpirovali Need for Speedy, lebo od malička som hrávala hry, takže tam začal nejaký ten môj dopyt po úprave.
A keď som ju kúpila, tak ona vyzerala akože hrozne. Ona nebola ani sériová, lebo tak už bola fialová predtým, ale mala rôzne také doplnky, ako vpredu emblém draka z Mortal Kombatu a také tie odrazky a krytky na to, aby sa ti neobúchali dvere. Keď si sadol donútra, tak tam bol červený interiér, čo bolo s tou fialovou úplne strašné. A najväčšia čerešnička, to môžem aj poslať potom video, bol taký ten klakson, keď to stlačíš a on to spraví takú tú trojhlasovú trúbu. Takže úplne prvá úprava bola, že sme dávali všetko preč a to bolo, myslím, že deň na to, ako som ho kúpila, tak som ho doniesla kamošovi a on, že dobre, ideme si všetko robiť sami. A týmto vlastne aj začalo, že idem to robiť ja. On mi ukázal, ako si vymeniť každú kvapalinu, filtre, vyhodiť všetky tie veci, vyčistiť to. Takže som do 3:00 rána sedela pod autom a odstraňovali sme fakt, že všetky tie nepekné veci na tom aute. A mohlo sa začať upravovať. No. Ako úplne prvá úprava boli svetlá, tie ledkové. To bolo v podstate asi aj jedna z najjednoduchších vecí, čo sa dala vymeniť. Tie originálne vôbec nesvietia dobre, hlavne asi kvôli tým žiarovkám, tak rovno som išla do týchto. Príde mi to aj, že sú také zlačie, že dodávajú jej taký iný ksichtík, takže je to aj zároveň dôvod, prečo som išla do tých ledkových. A výmena bola v podstate jednoduchá, to sme spravili asi za 2 hodiny. Potom hneď ako druhú úpravu, alebo teda chcela som, aby bola prvá, bol rollbar kvôli bezpečnosti. A to bolo tiež veľmi vtipná story, lebo som písala Saubererovi, on je celkom známy chalanisko, čo to robí pre Miaty, som teda v komunite, a že či to zvládnem namontovať sama. Jasné, bez problémov. Tak som sa do toho pustila. S tým, že som doma mala akorát takže akú vrtačku, hej. To bol môj strop mojich náradí. A dobre, ale tak akože dostala som sa k tomu, že som to vlastne všetko odstrojila. Na tú akú vrtačku som úplne, že prosto dala taký ten brúskový kotúč. A s tým som odrezala kúsok tej kasne, aby som tam mohla ten rollbar zasadiť. A všetko bolo fajn, až kým som nedošla na to, že musím vrtať aj s vrtačkou. A to bol celkom problém, lebo som obehla asi každého jedného suseda, čo sme mali, a to proste bez šance. Čo som myslela, že to by mal mať doma každý chlap. A píšem teda Saubererovi, že čo, a asi tak po 17 správach, že ako to spraviť, mi napísal, že vieš čo, idem k tebe a spravím to. Tak mi teda prišiel pomôcť navrtať diery a už sme to potom doklepli spolu, ale dostala som sa aspoň do 3/4, tak to celkom rátam. Potom došlo na také nutné úpravy, musela som tam dať väčšie brzdy, alebo teda nie, že musela, ale keď už som menila brzdy, tak som chcela väčšie bremba, ale není to akože big brake kit, ale sú len kúsok väčšie. Keď som potom aj nafarbila na rúžovo. A v motore som úplne, že až tak ešte nezabrdala, menila som streky za MBčkové. A mám tam teraz sanie, ktoré má byť akože cold air intake, ale není to ešte stále cold air intake, lebo nie je odtesnené. A potom som sa začala hrať s tými vnútornými interiérmi. To je pre mňa asi tá najväčšia zábava, s tým, že každá jedna vec je tam taká, že skoro nikto na svete nemá. Minimálne tie budíky, aj tie ventilátory, to je všetko čisto môj návrh. A potom asi jedna z najdrahších vecí, čo je na tom aute, je vlastne ten volant. Ten je od značky Energy. No, páka je z AliExpressu, to je klasika. A tým, že mám strašne rada Pokémonov, tak som už mala aj predtým v hlave, že ako ho stematizujem. A najprv som si myslela, že budem mať žltú a že to bude klasický Pikachu a pôjdem do toho, ale keď mi doniesol teda tú fialovú, tak som nevedela, že že akého Pokémona tam dám, že Gengar nie je ináč môj obľúbený Pokémon, ale tak mi tam nejako zapadol do toho celého konceptu. Spravili sme mu vlastne emblém na predok, čo už teraz není, ale pošlem ti fotku. A objednala som 80 cm plišáka a už to išlo. Už sme dali aj pokeball, aj budíky, aj ventilátorčeky, alebo teda výduchy. Mám tam tiež custom tapacíre, čo sú od značky Jager Fabrications, veľmi šikovný chalan tiež. A to je asi taká už posledná úprava. Je tam ten volant, tapacíre,
tieto také blbostičky. Disky, no. Ono sa ináč ku každej tej časti v tom aute viac menej viaže nejaký zaujímavejší príbeh. A predtým tam boli nejaké obyčajné Bimba sa volali, alebo Bumba, alebo nejak tak. No asi klamem, ale to nevadí. A našla som tieto a boli akorát z Prahy. No a moje auto bolo tým pádom bez diskov, lebo tie som predala. A mali sme akorát tedy Civicu, nejakú starú, ktorá, no bala som sa na nej prejsť proste do Bratislavy, nie to ešte do Prahy. Ale dobre, že ideme. Išla som po ne, zvládli sme to. Chalanisko, že písalo mu asi 20 ľudí, ale slúbil mi ich, dal mi ich, boli krásne aj s pneumatikami. Došla som domov a teraz, jak som dala len storku, tak mi asi fakt, že 7-8 ľudí napísalo, že som mu ich vyfúkla, že hneď ako budem predávať, mám napísať a hejtovali ma tam a neviem čo, ale tak, akože v norme samozrejme nikto nebol zlý, len dali sme tieto. No a prečo som si ich vybrala, lebo jediné vyzerajú na taký ten štýl worky, walkracy, to sa mi najviac asi páčilo z tých japonských. Chcem tam dať japonské kolesa, už ich mám aj objednané, len prídu až v októbri. Takže celkom sa na ne čaká tým, že je to import z Japonska. Asi medzi poslednými úpravami bol práve nárazník a k tomu sa viaže ako tiež slušná story. V podstate ja som nechcela vôbec zmeniť výzor toho auta ako takého, lebo sa mi veľmi páčila tá predná časť tým, ako mala definovaný ten úsmev, že na hociakom inom nárazníku, ktorý sa robí aftermarket, ani jeden nebol taký. Vždycky vyzerali drsnejšie, nahnevanejšie, nebolo to už ono. Akorát keď som išla z jedného zrazu, tak som stretla nejakú poľskú Miatu, čo bola akorát na Slovensku na výlete a mala tento nárazník a hneď som sa do ňoho fakt, že zamilovala, len som ho nevedela absolútne nikde nájsť. A takže dobre, že čo spravím, proste tento chcem, ten vyzeral fakt super. Mala som len rýchlo fotku, ako som sa takto načiahla z auta. A tú fotku som vycapila na internet, začala som zháňať. Asi do týždňa sa mi ozval ten istý majiteľ toho auta ináč a že zoženiem ho z Poľska odtiaľto a odtiaľto. Super, tak som napísala, nárazník bol asi že do 2 týždňov hotový. Problém bol, že chalanisko bol z Lodž, čo je tak 500 kilometrov odo mňa a nevedel ho poslať poštou. Takže čo spravíme? Lenže niekedy pôjdem do Rybníku, keď pôjdem tam, tak sa tam stretneme. Ale neodpísal mesiac, 2, 3, 4, asi fakt 4 mesiace som čakala, kým sa dostane do toho Rybníku a on furt nič. A potom som si už povedala, že OK, že idem poňho ja. Tým, že nemám iné auto, bol celkom problém zohnať niekoho, kto by bol ochotný si dať výlet 500 km do Poľska. Ale zohnala som a vyrazili sme o 8 ráno. Od nejakej, čo ja viem, 2 sme si predávali nárazník a išli sme naspäť 1000 kilometrov. Chalanisko bol taký zlatý, že som mu preplatila benzín a pozvala ho na obed a povedal, že mu to stačí, tak to som, takže mu skláňam poklonu týmto spôsobom. A mohlo sa už lakovať. V podstate mala som pripravený aj Rocket Bunny kit s tým, že som si bola úplne istá, že ho tam dám, ale potom si človek začne zisťovať, že čo všetko to obnáša a koľko by som musela nehať auto bez kolies a chcela som na ňom hlavne jazdiť na leto, takže som si to nejako rozmyslela. Ten mi tak sedí vedľa obývačky a čaká, že si ho niekto vyzvihne. A tak sme teda spravili aspoň to, že sme vyrolovali blatníky, lenže oni už predtým boli opravované a ten, kto to opravoval, sa neuračil tam dať plechy, ale git. Takže sa celé polámali a to už bolo viac menej jasné, že OK, idem do celolaku. A ako neľutujem to, som veľmi spokojná, stále fialová, ako aj predtým, akurát trošku živšia, menej červená a viacej perlete. Plánujem tam určite veľa vecí tým, že v podstate som stále študent, tak mi to trvá a ten list je o mnoho väčší ako list vecí, ktorých som už spravila. Že dostávame sa už k tým aj zároveň aj drahším, aj náročnejším úpravám, čiže na dobre sa čaká. Určite ju plánujem oturbiť, to je jeden z mojich asi najhlavnejších cieľov a snov. Jednoducho chcem počúvať ten motor, ako si sičí pri pridávaní.
Plánujem ďalšie kolesá, to už som viac menej aj spomínala, tie mi prídu z Japonska a to je tiež vtipná storka, lebo som si odkladala peniažky na vzduchový podvozok a niečo sme popili, akože nezvyknem už veľa piť, ale trošku nám to vtedy ubehlo. A začali sme pozerať, že aké zľavy sú na kolesa, super, tieto som vždycky chcela, bol crazy, ešte aj v tej istej farbe, aj s tými istými rozmermi a no stalo sa nejako, že som ich mala už v košíku a rovno aj objednané a ráno som len proste pozerala tú faktúru, že ty kokos, ja sa zabijem, že napíšem im, že to vrátim, čo mám teraz robiť. Úplne vystresovaná, ale musím aj sebe, aj priateľovi dať poklonu, lebo sme trafili naozaj všetky rozmery, ktoré sme mali. A neušlo nám to, takže tak. No a už som spomínala aj ten vzduchový podvozok. Tým, že pre mňa je to šovkára, tak nemám potrebu nejako ísť nutne do výkonu. Aj ten cold air intake to celkom naznačuje, že není hotový, lebo není to pre mňa až taký rozdiel zatiaľ. Ako plánujem to spraviť, nech je to všetko poriadne, ale postupne, no. Tak keby mám mať list ľudí, ktorým mám poďakovať, tak je ich akože neurekom. Fakt, jednak vďaka autu som spoznala úžasných ľudí. Musím si zaklopať, že každý, s kým som, alebo teda skoro každý, s kým som pracovala, bol vždycky ochotný mi pomôcť, vždycky sme sa normálne dohodli. V podstate veľa z nich som aj akože, že kamarátka, že chodíme na pivo a pokecať a rozumieme si. A bez nich by to auto nebolo tam, kde akože teším sa, že som ich stretla, teším sa, že mi pomáhajú. Je to v podstate aj ten krok k tomu, aby bolo hotové a mám ich strašne rada. Dúfam, že si toto videjko pozrú a potešia sa. OK, takže ďakujem, že ste prišli až sem. Ak by ste mali nejaké otázky, tak s kľudom mi napíšte do komentárov, pokúsim sa odpovedať na všetky. A nezabudnite dať palček, follow na Smusiata a Boostmania a želám vám pekný deň. A nezabudnite na našu súťaž o túto parádnu Octaviu RS. Do súťaže sa môžete registrovať na overeniekilometrov.sk/súťaž.